Tak já začnem, ale oni mají svoje mikrofony. Juri, ty jsi tak nervózny z tých děvčat, že jsi tlašený. Děvčatka, tak jako, a kterou chcete pesničku? ZNPŠ, jak to pěkně nazvali, ano. Každý to pozná, že Príposilný tri, oni to rodičovské združenie volají. Poďte, bližšie, není tam do rohu, však my odstupíme, no. Dobre, milí priatelé, tak v tento krásny nedelný, čo vlastne sviatočný, ako stále si myslím, že nedela, pritom je krásny sviatok, útorok, Cyrila Metoda. A tu sme v Radoli, čo je super, krásne počasie a len si želajme, aby to nikdy nebol náš posledný liter. Dobre, aspoň predposledný. Dievčatá, sme? Dobre, skúste číslovky povedať. Jedna. Jedna, dva. A ďalej? Tri, štyri. No, čiže na číslovky to funguje. Dobre, tak poďme. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná, náznamka ľudských snov. Príliš zásty výskyt riadkov, žiacky knižky, výborná. Ak tak silocíku mála zvláštny príchuť, výborná. Poslednom litri vína každý rád si zaspomíná na ten čas pomalý, čas malý. Sme uzdružení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Dievčatá, tie pri nás dni stáli, dievčatá, poznali náš kajníkom. Láska na milete, výprav v kabinete nebaví. Fajčinu na záchode, bude z neho vrah a zlodej závetní. Poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme uzdružení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Poďakovať, že ste si volali s vami takto zaspievať. Im nie, ja vám musím poďakovať, no však lepší záver, aj na budúce. Dobre, dobre. Ešte, dobre, ďakujem, devčatá, ešte jednu viete. Ako? Tak potom, alebo zostanete tu až do konca? To môžeme robiť, čo vy? Ježiš, výborný nápad. My sme chceli skončiť, ale toto mal byť vrchol, však to aj bol vrchol. Nás sa len tak nezbavíte. Ha. No dobre, tak ešte jednu dáme, no.